No sa točí ku lietadlovke, no ale tak ako... To nemá šancu v podstate na tú krátku vzdialenosť, pokiaľ o tebe niekto vie, tak... Jako ťa nenechá doslova sa nechať rozpárať do boku. A nebolo to úplne, nelietali tie granáty úplne zrovna najpresnejšie z toho. No ide moc. Inak ako, človek si na tomto týre a pri tých bodoch za hru, alebo po hre, prípada ako keby sa jeli kooperatív po normálne pri tom počte bodov. To je... Ale fajn, môže byť. Tier 3 fusilier. No štvorka bude rýchlejšia určite. A potom možno v podstate desiny, mi chýbajú dve, takže... Dokonca on vyhral aj ten... N-Gabold vyhral. Ne. 53 000 za N-Gabold. Pozri ho. Tam som bol druhý. Predbol ma Jaguar. Nie. No tak toto. No pekne. Tak schválne, dobre? Schválne, či štvrtýkrát dám štvrtú hru a bude štvrtá výhra s francúzskym DTčkom. Aby som na to v živote nemohol nadávať, že sú úplne super. No toto už má 130-ky. Toto je tuším, od tohto týru sa začína tá pravá strana francúzska. Doteraz to malo 100-ky. Hral som ich pred mesiacom, takže to je dávno pred mesiacom, už nepamätá človek. Úprava pohonu. Tak. Konského ohonu a pohonu a ešte hodíme francúzske kamo, je toto. Tak, namontovať. Ten zasekaný prístav je absolútne v poriadku. Ja to tak mám rád, keď mi to seká pri nám dávaní vlek a podobných vecí. Tak. Ne, dobre, to bola double. Okidoki. Tak. Bourask a Vybavčano. Hor. Inak to je milé, ne? Blacku. No to ja neviem, jak to bude. Ja čakám na to, až sa vráti žabak. Pretože žabak musí do toho vniesť trošku viacej svetla, poneváč tie podmienky, ktoré sú napísané, tak oni sú napísané, to je ako keby dokument, ktorý platí zatiaľ a môže sa ešte upravovať. Takže my sme sa k tomu len vyjadrovali, k tomu dokumentu. A ten dokument síce ako hovorí, že budú podporovať ako keby len tí, ktorí v podstate prinášajú väčší marketingový potenciál. A nič menej, tým ale odpíšu všetky tie malé komunity, pretože v podstate, pokiaľ chceš vysielať v lokálnom jazyku v živote, tie čísla nebudeš ako vysielateľ v angličtine. No, výborné. Tak to som rád. Uvidíme, ako to bude. Jediné, čo dneska akurát som riešil ohľadom tohto, bolo to, že som chvíľu pozeral. Niekto ma upozorí na to, že Rambaldi niečo na to hovorí a akože ja musím asi Rambaldi mu povedať, že aby si napríklad asi preštudoval, asi pozeral to, že čo tam vlastne píše, pretože Rambaldi trepal úplne pičoviny dneska, takže Rambaldi na budúce si prečíta, o čo ide. My sme hlavne nikto nepovedali, ani Vojdo, že nedostávame nič z Twitchu, my dostávame teda z Twitchu, z Wargamingu, my dostávame z Wargamingu na naše účty plnú piču veci. My nadávame na to, že na rozdiel teda od teba, my sme teraz s Tomášom sme boli brutálne aktívne, robili všetky recenzie a všetko a Wargamingu práve toto vadilo. Že sme si vďaka aktivite proste vydobili mesačne viacej kódov ako Flamu, ktorý vlastne nerobil ani hovno. On si len postreamuje svoje. Takže to je to, čo nás nasralo. Nastavia pravidlá, aby sa aj malý streamer mohol dostať k väčším cenám a potom tie pravidlá zistia po dvoch mesiacoch, že ale vlastne
streamer číslo 1 sa k tomu nedostane. On by musel teda akože robiť niečo iné a keďže mu sa nič nerobiť nechce, tak teda zmeníme pravidla pre všetkých. A urobíme to tak, že tých malých streamerov úplne odrežeme od všetkého pre istotu, tak ja neviem no. Tak potom na kopiču naberali kontributorov. A keďže ani Rambaldy by dávno nemal mať loď na testovanie, keďže na ne nerobí one, feedbacky nedáva a podobne, a aj takých stále dostáva, tak tiež ako je presne vidno to, že ako každý to má zariadené asi inak, no. Takže neviem, jak to bude s testovacími loďami. Ja im videa spravím z tohto mesiaca, lebo to je presne to, preto to aj hram teraz. Ja to len cvaknem zo streamu a feedback dostanú normálne napísaný. Po novom už sa nebudú v podstate pýtať kódy jednotlivo. Bude to chodiť automatizovaným nejakým systémom priamo na mail, v podstate podľa, neviem podľa čoho všetkého, či to ostane fakt len kvôli tomu týru 1, ako keby. Tak uvidím, od nového patchu, v podstate ten patch je tu za chvíľu a de facto kódy a všetky veci sa budú dostávať behom pár týždňov, takže. Ako vy viete, že mi v podstate, pozri sa, tu máš Rimziho, máš tu Slasha, tí chalani nakúpili tak strašne veľa cien pre vás, že to v živote Wargaming nedal na tých cenách, to čo oni investovali z vlastného vačku. Jako im sa v živote nikto ako v rámci Wargamingu v podstate nevyrovná, takže ja nepotrebujem fyzicky ceny dostať akože z VGčka, aby tu nejaká cena na streamu bola. Pokiaľ si niekto pamätá, tak tie lode, čo som ja rozdával za 550 eur, tak 108 300 eur platil ja, hej. To je akože, alebo koľko, 300 vlastne, tam som platil viacej z vlastného. Takže to je ako, ja fakt nežijem z toho, z tých kamufláží z Wargamingu pre vás, ale ako tam ide o princíp, že ty si splníš robotu a Wargaming namiesto toho, aby ti povedal, dobre to robíš, lebo to čo robil doteraz to robili super, doteraz proste povedali, kto si splní tie domáce úlohy a tie testovacie lode my dostávame preto, aby sme ich zobrali na reálne živý server a na živom serveri proste vyskúšali, čo tá loď vie, čo nevie a napísali im teda nejakú spätnú väzbu, že proste rozumieš, že čo by bolo dobré, čo by bolo proste na tej lodi dobre zmeniť, alebo čo tej lodi chýba a podobne, veď o toto Wargamingu proste ide. Aby sa to predstavilo verejnosti vopred, aby proste ako keby tí diváci mali záujem tú novú líniu expiť, alebo tieto veci, aby sa im zdala možno zaujímavá a podobné veci. Preto sme ich dostávali a preto bola práve povinnosť vypísať k tomu ten formulár po testovaní, ten feedback, aby Wargaming vedel, čo si o tej lodi reálne myslíme. A Wargaming práve preto povedal, že proste feedbacky im vyplňa pôvodne z 200 ľudí asi len 6. Pravidelne. Všetci na to proste seru. Tak tým pádom navrhol nový systém pred pár mesiacmi, že kto to bude robiť poctivo, tak môže za každú jednu loď si vypýtať kódy pre svojich divákov na streame. A to, že ja, Vojda a Tomáš sme to proste povedali, že OK, tak teda spravíme každú jednu loď, spravíme na ňu akože recenziu aj všetko ostatné. Aby tým pádom bolo ľuďom čo dávať, tak proste tie Wargaming zistil po pár mesiacoch, že de facto my traja sme to kompletne zhumplovali systém, pretože máme v podstate viac kódov ako drvia väčšina kontributorov dokopy. Len zabudli povedať, že my to máme ale reálne za robotu, to není za naše modré oči, vieš, to je práve to. To je to, čo nás sere. Ja som strávil na lodiach denne 12-13 hodín, aby som to mal hotové. To je proste 12-13 hodín denne na lodiach, je kurva viac ako v robote chodím. A tá robota ma živí a platí mi účty. A dostajem za to do piči 120 kodov na kamufláž a nikto mi potom povie, vieš čo, mal dostan si ich veľa. Ty vole, halo. Jako. A vyjadruje sa k tomu Rambaldy, ktorý neurobil ani hovno, takže sorry, ako toto ne. Rambaldy si streamuje to, čo chce, ale ako neporovnáva robotu s tým, že proste one. Robíš niečo a niečo nerobíš. Kurva, kde to má tu? Či Dugaja neprestrelím? A hlavne prečo tu všetci? Nejaký agresívny tuto, týto. No, konečne! 3 citadely, dívaj ho.
Málo. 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 No, nemáš, bohužiaľ, na tomto... Na, no, teda zomrel, ale... Ale je to také dvojsečné, že dávaš citadely na strašne blízku vzdialenosť, ty ich dáš, ale automaticky to znamená, že pokiaľ ten človek, na ktorého strieľaš, je trošku schopnejší a vystrelí na teba naspäť, tak dopadneš presne takto. Takže si to má tú silu prierazu, ale ako... Ne, nebude peťka. Teraz ideme na marble a potom nasledujú už len desiny. Potom už nasleduje už len, mi chýba v podstate Thunder Air s Klebrom, to som videl desiny, takže ideme hrať marble, dáme nejaké kodiky, jo. Toto bolo len v podstate splnenie si povinnosti, takže toľko. Jo, ja len musím zapnúť marble do pozornosti.